I'm excited to be here today in Trenčín to see the first results, concrete results of a memorandum of understanding that the governments of Slovakia and Sweden entered in 2013. It amounts to a combat vehicle, CV90. This combat vehicle will be rolled out at the production site in Sweden on Friday. So I will travel with Defense Minister Kaliňák, and we will be received by the Swedish Defense Minister Pål Jonson and see on the site how this collaboration is delivered. I think that with the trying times when it comes to security policy in Europe, it's important that we build autonomy and resilience in defense and security policy. And the Swedish defense industry has a lot to contribute to. And we are very happy with the collaboration with our Slovak partners. So how do you see this cooperation between countries and why it's important in these days to collaborate in this industrial and army area? This is a very important question, and very important that we have this cooperation. So the CV90 program, which we are here to witness, is a really great example of how allies can come together and deliver concrete outcomes in the defence space. And as the Prime Minister of the United Kingdom and other leaders made clear in the Munich Security Conference last week, Europe does need to step up our capabilities in defence cooperation and industry. And I think seeing the project here in the CV90 program is a really concrete example of what we can achieve working together. Naša spoločnosť v rámci projektu CV90 bude realizovať montáž samotných šasí, to znamená podvozkovej časti, až po testovanie jazdné skúšky a odozdanie ďalej na montáž veže. Začali sme v roku 1918 a v podstate celá naša história je spojená s vojenskými vozidlami, najskôr s opravou kolesovej techniky, neskôr s opravou aj pásovej techniky. V podstate sme zostali ako jediné komplexné stredisko servisné na Slovensku v oblasti oprav kolesovej a pásovej techniky pre ozbrojené zložky. Na čom vaša spoločnosť aktuálne na projekte CV90 pracuje? Tak je toho naozaj teraz veľmi veľa, pretože okrem sériovej výroby pre slovenský program už beží sériová výroba aj pre český program a rozbieha sa výroba pre ďalšie programy, ktoré máme zazmluvnené. Takže z pohľadu výroby komponentov pre veže CV90 je toho naozaj veľa, ale nie je to všetko. V tejto chvíli sa taktiež podielame na vývoji komponentov pre nové vozidlo CV90-120, ktoré je vybavené kanónom kalibru 120. Podielame sa na vývoji niektorých veľmi kritických komponentov a dielov, takže to je taká novinka a vlastne splnenie toho nášho cieľa, aby sme sa stali súčasťou tej štruktúry vývojovej pre BAE Systems. Zároveň tento rok pokračujeme v masívnych investíciách do výrobných kapacít, ale aj priestorov. Tento rok odhadujeme tie investície niekde na úrovni 12 až 13 miliónov eur. Teda okrem tej spomínanej haly to bude aj zhruba 9 nových frezovacích centier a nejaké podporné technológie a samozrejme k tomu aj množstvo zamestnancov a kolegov, ktorí budú na tých mašinách pracovať a pripravovať. Naša spoločnosť vyrába simulátory, ktoré sú vlastne kompletnými kopiami kabín, vozidiel alebo vzdušných simulátorov leteckých. Tieto simulátory majú vlastne v sebe komplet matematiku, balistiku, zbraňové systémy. Umožňujú tak výcvik, ktorý je opakovateľný, bezpečný pre pilotov a pre posádky a taktiež umožňujú taktický výcvik a rôzne misie. Ponúka výcvik rôznych vernostných kópií komponentov, taktiež pohyblivého systému, vibračných systémov a rôznych inštruktorských systémov.